Záves studeného dažďa zahalil mesto, keď sa súmrak zmenil na šero. Neonové svetlá z mrakodrapov a pouličných lámp sa trblietali na mokrej dlažbe a menili obyčajnú ulicu na zrkadlo žiariacej, červenej a zlatej. Dante Giordano vyšiel zo sklenených dverí svojej výškovej kancelárskej budovy priamo do lejaku, bez toho, aby čo i len žmúrkol. Jemná talianska koža jeho topánok čliapala cez plitké mláky, keď kráčal k čiernemu sedanu, čakajúcemu pri obrubníku. Za normálnych okolností by mu jeho vodič už držal nad hlavou dáždnik. Ale Dante ho na večer prepustil. Dnes v noci nepotreboval žiadnu spoločnosť a žiadnych svedkov. V aute Dante chvíľu sedel v tichu. Tiché dunenie motora a bubnovanie dažďa na čelné sklo boli jediné zvuky. Tak tomu to vyhovovalo. V tichu sa ľahšie premýšľalo. Keď si prešiel rukou po tmavých vlasoch a uhladil si tých pár prameňov, ktoré dážď navlhčil, jeho oči zablúdili nahor a sledovali elegantné línie mrakodrapu, ktorý vlastnil. Na najvyššom poschodí bola jeho kancelária, impozantná, sterilná a chladná ako maska, ktorú nosil každý deň. Bolo to kráľovstvo zo skla a ocele, z ktorého vládol mestskému podsvetiu pod zámienkou legitímneho podnikania. A predsa, medzi týmito stenami bola jedna osoba, vďaka ktorej táto chladná kancelária pôsobila občas zvláštne teplo. Elena Russo, jeho sekretárka. Počas celého dňa bola Elena efektívna, vyrovnaná a zdvorilá, vždy o krok vpred pred jeho potrebami. Mala v sebe tichú silu, ktorá ho zaujala viac, než si bol ochotný priznať. A v poslednom čase až príliš často Dante prichytil sám seba, ako na nej spočinie pohľadom, keď sa nepozerala. Zatúlaný pramienok gaštanovo-hnedých vlasov, unikajúci z jej drdola, alebo spôsob, akým jej zelené oči zaiskrili odhodlaním, keď obhajovala nejaký nápad. Tieto maličkosti sa Dantemu vrili pod kožu. Bola to nevítaná zraniteľnosť. Dante Giordano si nedovoloval osobné city, najmä nie k zamestnankyni. Dávno sa naučil, že citové väzby sa môžu stať slabinami. Dnes večer však niečo v Eleninom správaní vzbudilo jeho podozrenie. Dante si v mysli prehrával okamihy zo skoršieho večera. Bolo krátko po 6:00. Dážď začal práve vtedy, keď sa končil pracovný deň. Elena si balila veci zo stola presne na čas, čo nebolo nezvyčajné. Často zostávala dlhšie, ak ju potreboval. Ale dal jej povolenie odísť na čas. To, čo upútalo jeho pozornosť, bol jemný rumenec na jej lícach, keď sa pozrela na hodiny, a ten drobný, takmer nebadateľný úsmev, ktorý jej skrivil pery. Keď sa pozrela na telefón predtým, ako ho vložila do kabelky, vyzerala dychtivo. Za tie roky, čo pre neho pracovala, Dante zriedka videl Elenu tak ticho natešenú, že odchádza z kancelárie. Nemal v úmysle vyzvedať. Dante teoreticky rešpektoval súkromie, ale nečakane ho zasiahlo bodnutie žiarlivej zvedavosti. Dante si uvedomil, že vie len veľmi málo o Eleninom živote mimo práce. Kto alebo čo jej práve vtislo tú iskru do očí. Pomyslenie na to, že ju niekto takto rozosmieva, vyvolalo v jeho hrudi neznámy tlak. Spomenul si na to, ako sa jej tvár rozžiarila pri tých vzácnych príležitostiach. Keď sa zasmiala na vtipe, ktorý povedal kolega, alebo keď hovorila o knihe, ktorú milovala. Videl náznaky tepla za jej profesionálnym vystupovaním. Ale dnes večer takmer žiarila. A nebolo to kvôli nemu. Tá pravda rýpala do Danteho pýchy, do niečoho hlbšieho, niečoho nebezpečne blízkeho žiarlivosti. Hovoril si, že je to len opatrnosť muža v jeho postavení. Musel vedieť, či aktivity jeho sekretárky po pracovnej dobe nemôžu predstavovať riziko pre jeho operácie. Dôvera bola luxus, ktorý si nemohol dovoliť. Nie úplne. Nie po tom všetkom, čo v minulosti stratil. Možno mala Elena tajomstva. Možno sa s niekým stretávala. S niekým, kto by mohol ohroziť jej lojalitu. Dante pri tej myšlienke zaťal čelusť. Lojalita bola pre neho všetkým. Zradu zažil už predtým. Spomienky, ktoré držal pochované. Ale Elena? Nechcel si predstaviť, že by ho zradila. Stierač na čelnom skle auta sa pohyboval v pravidelnom rytme
a čistil vodu, ktorá sa liala po skle. Dante sa pomaly nadýchol. Vôňa vlhkej kože a slabá stopa jeho kolínskej ho uzemňovali. Nakoniec v jeho hrudi stvrdlo odhodlanie. Bude ju sledovať, len tento raz, aby rozptýlil svoje pochybnosti. Bol to jednoduchý rozkaz sebe samému. Zistiť, kam Elena ide, s kým sa stretáva a uistiť sa, že nič, čo robí, neohrozí to, čo je jeho. Hovoril si, že je to biznis. To bolo jednoduchšie, ako priznať si, že nemôže vystáť predstavu Eleny smejúcej sa a usmievajúcej sa na niekoho iného tak, ako to nikdy nerobila s ním. Dante zaradil rýchlosť a odtrhol sa od obrubníka. Vpredu pod žiarou pouličnej lampy zazrel Eleninu štíhlu postavu, ako vychádza z haly budovy, s dážnikom v ruke, aj cez pruhy dažďa. Spoznal jej sivý kabát a opatrný spôsob, akým obchádzala kaluže. Namiesto toho, aby na ňu zavolal, alebo jej ponúkol odvoz, čo by urobil ohľaduplný zamestnávateľ. Dante sa držal vzadu a nechal medzi svojim sedanom a ňou prejsť pár aut. Vzrušenie z prenasledovania bol starý pocit, ktorý zvyčajne zažíval pri love na rivalov alebo hrozby. Znepokojovalo ho, že ten adrenalín teraz cítil kvôli Elene. Predsa len ju sledoval. Mesto v súmraku žilo napriek dažďu. Svetlomety a neonové nápisy sa na klských uliciach rozmazávali do vodnatých svetožiar. Dante pevne zvieral volant, keď manévroval premávkou, pričom stále držal Elenin taxík na dohľad. Naozaj si chytila taxík blok od kancelárie, prezieravé od nej, že nechodí v noci pešo sama, pomyslel si s chabým návalom uznania. Dážď bubnoval na strechu jeho auta, vytrvalé klopkanie, ktoré sa zhodovalo s pretekaním jeho pulzu. Ako ju sledoval, Dante si všímal všetko. Ako koncové svetlá taxíka zažiarili na červeno pri každom zastavení, ako sa chodci krčili pod markízami, aby sa ukryli, ako cez jeho ventiláciu prenikala vôňa dažďom nasiaknutej dlažby, zmiešaná s mestským smogom. Jeho svet bol zvyčajne symfóniou usporiadaných stretnutí, bezpečnostných detailov a kontrolovaného prostredia. Teraz bol vonku v chaotickom nočnom meste a naháňal impuls, ktorý nevedel plne ospravedlniť. Spomenul si na chvíľu pred rokmi, keď prvýkrát spoznal cenu dôvery. Duch spomienky preblikol, dážď figuroval aj v tej spomienke. Dante to striasol. Dnes večer to bolo o Elene, pripomenul si. Taxík zabočil do časti mesta, ktorú Dante navštevoval zriedka. Nie preto, že by bola nebezpečná, ale preto, že bola obyčajná. Štvrť známa svojimi kaviarňami, knihkupectvami a malým parkom zasadeným medzi bytovými domami. Cez šmuhované čelné sklo Dante sledoval, ako Elenin taxík zastavuje pred útulne vyzerajúcou kaviarňou, ktorej veľké predné okno vylievalo teplé svetlo na mokrý chodník. Maľovaný nápis nad dverami hlásal La Fenestra a vo vnútri videl jantárovú žiaru visiacich svetiel a siluety zákazníkov. Dante zaparkoval na opačnej strane ulice pod tieňom veľkého duba, z ktorého kvapkala voda na jeho kapotu. Odtiaľto mal jasný výhľad do kaviarne bez toho, aby bol okamžite nápadný. Vypol motor a nechal stierače na prerušovanom nastavení. Každé zotretie mu poskytlo zlomok sekundy jasného pohľadu na scénu vo vnútri. Elena vystúpila z taxíka, zavrela dáždnik a striasla z neho pár kvapiek, kým vošla do La Fenestra. V tom krátkom okamihu Dante zazrel jej tvár. Jemne sa usmievala a zastrkovala si ten zatúlaný prameň gaštanových vlasov za ucho. Dante cítil, ako sa mu znova stiahla hruď. Ten jemný výraz nebol ten, ktorý vídal v kancelárii, kde ju stres a formálnosť často držali s črtami nastavenými na sústredenie alebo zdvorilú zdržanlivosť. Tento úsmev bol osobný, nestrážený. S kým sa stretáva Elena? Uvažoval. Vo vnútri kaviarne atmosféra pôsobila teplo a živo. Ľudia sa zhromažďovali v intimných skupinkách pri malých okrúhlych stoloch. Plecia pri sebe a hlavy sklonené v rozhovore. Ostrý kontrast k Danteho vlastnej ríši mramorových podlách a škrobených oblekov. Elena prechádzala davom
s ľahkou familiárnosťou, vymieňajúc si pozdravy s baristom, ktorý jej zakýval. Zhodila si kabát a odhalila jednoduché námornícke šaty, ktoré mala pod ním. Danteho oči sa mierne zúžili. V kancelárii boli tie šaty skryté pod sakom. Tu, s odhalenými rukávmi a vlasmi teraz rozpustenými z pracovného drdola, musela si ich uvoľniť po odchode. Ako jej teraz padali v jemných vlnách podplecia, vyzerala inak, uvoľnene, krásne. Pristihol sa, že sa nakláňa dopredu, čelom sa takmer dotýkajúc chladného skla, čelného skla, keď ju sledoval, ako sa blíži k rohu kaviarne pri zahmlenom okne. Tam, pri stole ozdobenom malou vázou s kvetmi, stál muž, ktorý vstal vo chvíli, keď uvidel Elenu. Danteho prsty zovreli volant pevnejšie. Muž bol vysoký, približne Danteho výšky, s priateľskou otvorenou tvárou. Aj z diaľky Dante videl, že ten chlap je pravdepodobne v Eleninom veku, okolo 25 až 30, so štíhlou postavou. Nebol oblečený v ničom výnimočnom, len zelený sveter a džínsy. Ale keď objal Elenu v rýchlom, vrelom objatí, v Danteho hrudi sa niečo vznietilo. Hovoril si, že je to ochranný inštinkt. Pokiaľ vedel, tento muž mohol byť ktokoľvek, hoci jeho ležérny, slušný vzhľad, sotva kričal zločinec alebo hrozba. Dantemu by sa uľavilo, keby ten muž pôsobil podozrivo. Ale nie, Dante si musel priznať. Pre akéhokoľvek outsidera to vyzeralo len ako normálne stretnutie medzi priateľmi alebo možno rande. Elena si sadla oproti mužovi, chrbtom čiastočne k oknu, takže Dante mohol pozorovať jej profil. Muž niečo povedal a Elena sa zasmiala, jasným, nezdržanlivým smiechom, ktorý Dante pocítil ako úder do brucha. V kancelárii boli Elenine smiechy vždy tiché, zdržanlivé profesionálne uchechtnutia na vtipe spolupracovníka alebo zdvorilý úsmev počas porád. Ale tu žiarila, oči sa jej krčili v kútikoch, jedna ruka jej vyletela, aby si zakryla ústa, keď sa chichotala na akejkoľvek poznámke, ktorú muž urobil. Dante si uvedomil, že ju nikdy takto nerozosmial. Dával jej strohé prikyvnutia súhlasu, zriedkavé komplimenty za jej prácu, ale nikdy nič, čo by mohlo vyvolať takú radosť, akú teraz videl na jej tvári. Bolelo to viac, než čakal, dážď bubnoval na strechu auta a zrkadlil náhly príval emócií v ňom. Závisť, zranená pýcha, zmätok z toho, prečo mu na tom vôbec tak záleží. Pohrvil sa na sedadle, inštinkt ho nabádal, aby tam vpochodoval a uplatnil si nárok, hoci logicky vedel, že Elena nie je jeho majetok. Bola zamestnankyňou, ktorú si nesmierne cenil, áno, ale mimo práce si mohla robiť, čo chcela. Napriek tomu sa tá primárna časť Danteho, časť formovaná tým, že bol mafiánsky boss, zvyknutý ovládať a rozkazovať, naježila pri pohľade na Elenu, zdieľajúcu svoje úsmevy s iným mužom. Muž sa načiahol cez stôl a ponúkol Elene malý darček v podobe pečiva zabaleného v servítke, možno vzatého z taniera medzi nimi. Elenina tvár sa rozžiarila vďačnosťou a žartovne capla muža po ruke, kým si odhryzla. Dante nepočul ich rozhovor, ale videl to ľahké kamarátstvo, spôsob, akým sa na ňu muž pozeral, s familiárnosťou a náklonnosťou. Dante mu sa stiahlo hrdlo. Kto to do pekla je? Tá otázka hrmela v Danteho mysli. Priateľ? Milenec? Spomenula niekedy mimochodom priateľa alebo blízkeho kamaráta? Dante sa snažil spomenúť si, ale Elena bola vždy diskrétna. V práci nikdy príliš nehovorila o svojom osobnom živote. Vedel len to, že sa do mesta presťahovala pred pár rokmi. Mala matku žijúcu na severe, ktorú navštevovala počas príležitostných víkendov a spomenula niekedy súrodencov? Ak áno, nepamätal si to. Nenapadlo ho pýtať sa. Dante ticho zaklial. Prečo nepátral hlbšie v Eleninom pozadí? Píšil sa tým, že vie všetko o tých, ktorí pre neho pracujú. Iste pri jej prijímaní urobil štandardnú previerku. Mala bezchybný záznam, žiarivé odporúčania, titul z dobrej univerzity. Nič sa nezdalo nezvyčajné
ale tá previerka neopisovala jej každodenný spoločenský život ani rodinu, okrem potvrdenia najbližších príbuzných. Vo vnútri Elena živo rozprávala, používala ruky, ako to niekedy robila, keď bola nadšená. Muž pozorne počúval, bradu si podopieral rukou a usmieval sa tým ochranárskym, bratským spôsobom. Bratským, to slovo vyskočilo v Danteho mysli nepozvane. Niečo na ich interakcii v tom momente postrádalo isté romantické napätie. Bolo to láskyplné, áno, ale mohlo by to byť platonické? Dokonca rodinné? Dante sa snažil spomenúť si, či jej spis niekedy spomínal súrodencov. Kým sa nad tým mohol zamýšľať, Elena si znova brala kabát. Muž si obliekol bundu. Potom, na Danteho zdesenie, obaja zamierili k východu spoločne. Uvedomil si, že ak výjdu von, uvidia jeho auto zaparkované priamo cez úzku ulicu. A ak si ho Elena všimne, aké bude mať vysvetlenie? Že tu náhodou bol, číhajúc v tme počas búrky na presnom mieste a v čase, keď sa stretla s touto osobou? Rozbilo by to akúkoľvek dôveru, ktorú mali. Dante zaklial a sklzol nižšie na sedadle, dvíhajúc telefón ako krytie. Predstieral, že je doň zabratý, hoci jeho oči vyleteli hore, aby sledovali cez dažďom orosené okno. Dvere kaviarne sa otvorili a Elena vyšla von s mužom. Markíza nad nimi ponúkala chabý úkryt, takže muž okamžite zdvihol dáždnik a roztiahol ho nad oboma ich hlavami. Elena sa zasmiala, keď sa tlačili, aby sa zmestili pod malú striežku a Dantemu sa zovrel žalúdok pri tej neformálnej intimite. Stáli pri obrubníku a ešte minútu sa rozprávali. Ich hlasy boli tlmené dažďom, ale Dante rozoznal Elenin tón, jemný, vďačný a mužovo teplé, pevné dunenie v odpovedi. Nakoniec zastavilo auto, modrý sedan, možno zdieľaná jazda, ktorú muž zavolal. Muž dal Elene rýchle objatie jednou rukou, držiac nad ňou dážnik, kým o chvíľu neskôr neprišiel jej vlastný taxík. Musela si ho objednať, kým bola ešte vnútri. Vždy praktická Elena nikdy nemala rada postávanie vonku o samote. Dante pomaly vydýchol až potom. Elenin taxík odišiel a modrý sedan s mužom sa zaradil do premávky a zmizol. Až doteraz si neuvedomil, že mu srdce bije ako o závod. Dlane mal spotené na koženom volante. Ulica bola opäť tichá, len dážď a pár vzdialených klaxónov. Dante sa posadil poriadne a pretrel si rukou tvár. Čo teraz? Mal odpovede na niektoré otázky, ale na ich mieste ešte viac otázok. Elena sa stretla s mužom v priateľskom, možno intímnom prostredí. Očividne im na sebe záležalo. Ale bol tam ten moment vážnosti, ktorý naznačoval niečo viac než jednoduché rande. A Dante stále nevedel, kto pre ňu je. Žiarlivosť mu v žilách pálila horúco, ale rovnako aj obavy. Ak Elenu niečo trápilo, niečo, čo spôsobilo, že sa jej výraz tak zmenil na ustaraný, chcel to vedieť. Chcel pomôcť, ak potrebovala pomoc. A ak v najhoršom prípade Elena nejakým spôsobom zrádzala jeho, potreboval to vedieť tiež, pre dobro oboch. Dante nakoniec zdvihol telefón a odomkol ho, aby si pozrel správu, ktorú predtým ignoroval. Ako čakal, bola od Karla, jeho pravej ruky a šéfa bezpečnosti. Stretnutie s dodávateľmi je preložené na zajtra. Potrebuješ ešte niečo dnes večer, šéfe? Normálne by Dante nenechal takéto správy visieť, ale dnes večer bol zanepráznený. Jeho prsty sa vznášali nad obrazovkou, keď zvažoval svoju odpoveď. Rýchlo napísal: Potrebujem láskavosť. Je tu evidenčné číslo, ktoré potrebujem identifikovať. Spomenul si na značku modrého sedanu, v ktorom muž odišiel, a recitoval ju z pamäti do správy. Karlova odpoveď prišla takmer okamžite, napriek neskorej hodine. Pracujem na tom, šéfe. Dante si dovolil strohý úsmev. Karlo sa nikdy nepýtal prečo. Jednoducho urobil, o čo ho požiadali. Dante bude mať totožnosť toho muža už čoskoro. Ale to nebolo všetko. Po sekundovom zaváhaní Dante napísal ďalší pokyn. Tiež daj niekomu diskrétne sledovať Elenin taxík. Uisti sa, že sa dostane domov bezpečne. Hláste, ak urobí nejaké zastávky. Tak. Snažil sa ignorovať nepohodlie v útrobách z vlastných rozkazov.
Špehovanie Eleny v ňom vyvolávalo pocit, že prekračuje hranicu, ale ospravedlňoval si to. Ak sa ukáže, že tento muž je neškodný, nikto sa to nikdy nemusí dozvedieť. A ak nie, ak predstavuje nejakú hrozbu pre ňu alebo pre Danteho operácie, tak Dante bude mať navrch v ochrane toho, čo bolo dôležité. Čo bolo dôležité? Fakt, že jeho prvou myšlienkou bola ochrana Eleny, nie ochrana jeho obchodných tajomstiev, mu neunikol. Dante sa oprel na sedadle a na chvíľu zavrel oči. Priznanie hĺbky svojich citov, dokonca aj v súkromí vlastnej mysle, bolo desivé. Cítil sa kvôli tomu odhalený, tak ako sa cítil pred rokmi pri zrade priateľa. Ale Elena nebola ten priateľ. Dante si to opakoval v duchu ako mantru. Elena bola vrelá a úprimná. Ak mala tajomstvá, modlil sa, aby neboli takého druhu, ktorých odhalenie by ho zlomilo. Znova naštartoval auto a konečne sa odtrhol od obrubníka, odchádzajúc do daždivej noci. Keď sa Dante rútil mestom, špliechajúc cez nekonečné kaluže, zaprisahal sa, že dozajtra bude poznať pravdu. Dnes večer zapálil rozbušku, jeho žiarlivosť bola teraz v plameňoch a dožadovala sa odpovedi. Za oknom sa myhali svetlá mesta, ale v mysli videl len Eleninu tvár, smejúcu sa s niekým iným. A to bol pohľad, o ktorom vedel, že ho neznesie vidieť znova. Danteho mysel sa aj o hodiny neskôr stále točila, keď prechádzal po pracovni vo svojom podkrovnom byte. Mal by odpočívať, ale spánok mu unikal. Vždy, keď zavrel oči, videl Elenu v tej kaviarni, usmievajúcu sa na iného muža. Ten obraz doňho bodal a vyvolával pocity, s ktorými nebol zvyknutý zápasiť. Nebol to len hnev alebo zrada. Tým rozumel. Bola to surová, úzkostná bolesť. Pocit, ktorý ho desil svojou intenzitou. Kopol do seba pohár whisky v nádeji, že to ustáli ten zmätok vo vnútri. Za oknami od podlahy až po strop preblikávali blesky. Teraz už len vzdialené blískanie z tepla, keď sa búrka posúvala ďalej. Jeho telefón na stole zavibroval a prerušil ticho. Dante po ňom chňapol a čítal Karlovu správu. Evidenčné číslo patrilo Marcovi Russovi, 30 rokov. Hĺbšia previerka prišla hneď potom. Marco Russo, detektív, mestská polícia, divízia organizovaného zločinu. Danteho dých z neho vyšiel v dlhom výdychu. Detektív, Elena bola s policajtom. Jeho prvou myšlienkou bol hnev, donášala na neho? Jeho druhá bola popretie. Nie, to by neurobila. Poznal Elenin charakter, ale tá zhoda náhod bola príliš veľká. Detektív Russo. Mohol by to byť jej brat? Russo bolo aj jej priezvisko. Danteho mysel prebleskla späť. Jej núdzový kontakt bol Enzo Russo. Vtedy to prehliadol. Hrdlo sa mu stiahlo. Elenino tajomstvo nebol milenec. Bola to rodina. Rodina, ktorá bola zhodou okolností strážcom zákona. Vyšetrujúcim mužov ako Dante. Zmes úľavy a frustrácie ním prebehla. Úľava, že pravdepodobne vôbec nebola na romantickom rande. Dante to teraz videl. Tá platonická ľahkosť. To ochranné objatie. Dávalo to zmysel, ak to bol jej brat. Ale frustrácia a ostré pichnutie zrady, že mu Elena nedôverovala. Dante s touto informáciou. Nikdy si nespomenula brata, Elena. Jeho čelo sa zvraštilo. Samozrejme, že nespomenula, pretože keby to vedel, možno by ju nikdy v prvom rade neprijal. Klesol do koženého kresla. Adrenalín zo žiarlivosti ustupoval vyčerpaniu a hlbokej bolesti v hrudi. Dante si pretrel tvár rukou. Mohol ju naozaj viniť za to, že to tajila. Mafiánsky boss a sestra detektíva. Osud mal krutý zmysel pre humor. Jeho telefón znova zavibroval. Sledovanie potvrdzuje, že dorazila domov bezpečne. Svetlá v jej byte svietia. Žiadne známky problémov. Dante uvoľnil dých, o ktorom si neuvedomil, že ho zadržiava. Aspoň, že bola v bezpečí. Ďalšia správa. Služobný záznam detektíva Russa je čistý. Žiadne náznaky, že je skorumpovaný. Chcete, aby sme to vyriešili? Dante rozumel Karlovmu eufemizmu.
Ak policajt strkal nos do jeho biznisu, typickou reakciou by bolo eliminovať hrozbu. Rýchlo odpísal: Nie, zatiaľ nie. Len na neho dávajte pozor. Záležitosti vyriešim osobne. Neublíži Eleninmu bratovi, pokiaľ nebude absolútne iná možnosť. Už len pomyslenie na to, ako by ju to zničilo, mu obracalo žalúdok. Dante vstal a začal znova prechádzať po miestnosti. Prešiel si rukou po vlasoch, stále vlhkých z predchádzajúceho času. Všetko sa stalo nekonečne zložitejším. Elena bola chytená medzi dvoma svetmi, teraz lojalita k jej rodine a lojalita k nemu. Bola včerajšia noc pre ňu čisto osobná? Alebo z nej Marko ťahal informácie? Dantemu sa stiahla hruď pri tej myšlienke, že by mohla byť pod tlakom svojho brata, aby ho špehovala. Povedala by mu to, keby to tak bolo? Nebol si istý. Keď sa blížilo svítanie, Dante si uvedomil jednu vec s jasnosťou. Musel sa porozprávať s Elenou. Mlčanie by len zväčšilo priepasť. Potreboval počuť pravdu z jej vlastných úst. A možno potreboval byť konečne úprimný k nej o tom, čo cíti. Schmatol sako obleku a zamieril k súkromnému výťahu. Vodič ho vezme do kancelárie skôr. A keď Elena dorazí, budú mať ten rozhovor, nech sa deje čokoľvek. Nasledujúce ráno svitalo sivé a vlhké po neúprosnom nočnom daždi. Elena sa zobudila s ťažobou na hrudi, ktorú chladná sprcha nedokázala zmyť. Spala zle, prehadzovala sa po predchádzajúcom večernom stretnutí s bratom a s nepríjemným pocitom, ktorého sa nevedela striasť. Keď sa obliekala do práce, priliehavú uhlovú sukňu a bledozelenú blúzku, Elena sa pristihla, ako dvakrát kontroluje ulicu cez okno svojho bytu. Takmer mala pocit, ako by ju včera v noci niekto sledoval. Keď ju taxík vysadil doma, mala zvláštny pocit očí na sebe, ale pripísala to nervom. Koniec koncov strávila večer diskusiou o nebezpečných veciach s Markom a trocha paranoje bolo prirodzenej. Striasla tú myšlienku a sústredila sa na odchod z dverí. Marcové slová z ich večere jej zneli v mysli. Len buď opatrná, Eli. Tá práca, ten muž, pre ktorého pracuješ, nie je ten, za koho si myslíš. Elena vtedy na brata vyletela. Bránila svojho šéfa spôsobom, ktorý prekvapil aj ju. Povedala Marcovi, že Dante sa k nej správa profesionálne, že sa o seba vie postarať a že nie každý kút jej života potrebuje zásah jej veľkého brata. Marko nakoniec ustúpil, ale nie predtým, ako ju prinútil sľúbiť, že zváži nájdenie bezpečnejšieho zamestnania. Tiež nechal vyklznúť, po dlhom naliehaní z jej strany, že sa možno schyluje k vojne o územie medzi Danteho organizáciou a inými. Varovanie, ktoré myslel pre jej bezpečnosť. Toto odhalenie zanechalo Elenu viac úzkostlivú, než priznala nahlas. Ak prichádzala vojna, kde by to nechalo ju? Kým Elena dorazila do budovy Giordano Industries, zložila svoju tvár do neutrálnej, príjemnej masky, ktorú nosila každý deň. Vyleštené žulové podlahy haly sa leskli pod jasnými svetlami a ochrankári ju pozdravili zdvorilým prikývnutím, ako zvyčajne. Všetko sa zdalo normálne. No keď sa viezla výťahom na poschodie vedenia, ten pichlavý pocit, že je sledovaná, sa vrátil. Pozrela sa cez rameno v zrkadlovom lesku stien výťahu, z polovice čakajúc, že za sebou uvidí niekoho číhať. Nikto tam nebol, len jej vlastný odraz, vyzerajúci bledšie a napätejšie než zvyčajne. Dvere výťahu sa otvorili do tichej chodby, ktorá viedla k Danteho kancelárskemu apartmánu. Elena sa zhlboka nadýchla a vystúpila. Bola tu skoro, ako vždy, predbehla väčšinu personálu. Normálne si tieto tiché chvíle užívala na organizovanie agendy dňa. Dnes ju však ticho znervózňovalo. Prešla okolo prázdnych stolov asistentov a odomkla svoju malú kanceláriu susediacu z Danteho. Bol to útulný priestor, ale mala okno s výhľadom na panorámu mesta, stále zahalenú v rannej hmle. Elena položila tašku a zapla počítač. Keď prechádzala pohybmi kontroly e-mailov a usporadúvania Danteho rozvrhu, nemohla si pomôcť a prehrávala si včerajšok v mysli. Urobila som správnu vec, že som sa stretla s Markom? Uvažovala.
Hovorila si, že to bola len večera s bratom. Dante nevlastnil jej voľný čas. Predsa ju hrízla vina. Nie preto, že by urobila niečo zlé. Neurobila. Ale preto, že nenávidela skrývanie akejkoľvek časti svojho života. Vždy bola hrozná klamárka a práca pre muža ako Dante, aj keď len ako jeho sekretárka, ju nútila stať sa súkromnejšou, opatrnejšou s osobnými detailmi. Keby Dante vedel, že jej brat je detektív, Elena si hrízla do pery a pokrútila hlavou. Nie, to nebol most, cez ktorý chcela prejsť, pokiaľ to nebude absolútne nevyhnutné. Určite by to zmenilo spôsob, akým ju vnímal. Možno by ju to dokonca dostalo do nemožnej pozície. Stratená v myšlienkach, Elena takmer vyskočila z kože, keď zazvonil telefón na jej stole. Vydýchla, karhajúc sa za to, že je ľakavá, a zdvihla ho. Kancelária pána Jordana, tu Elena, odpovedala, hlas pevný s profesionálnou vrelosťou. Elena, dobré ráno. Bol to Danteho hlas, hlboký a kontrolovaný na linke. Keď ho počula, automaticky sa posadila vzpriamenejšie. Prosím, príďte do mojej kancelárie. Samozrejme, pane, dajte mi chvíľku, odpovedala. Linka sa okamžite prerušila. Dante nebol na zdvorilostné frázy cez telefón. Elena zložila a rýchlo si uhladila blúzku. Dlane mala zrazu vlhké. Vzala si poznámkový blok a pero, ako by išla brať diktát, a prešla tých pár krokov k Danteho dverám. Boli už mierne pootvorené, čakajúce. Vošla a našla Danteho za jeho masívnym dubovým stolom. Pred ním hromada dokumentov. Keď vošla, okamžite nezdvihol zrak. Namiesto toho si perom urobil poznámku na jeden z papierov. Miestnosť bola naplnená slabou vôňou jeho kolínskej, drevný dym a citrusy, a niečo okolo toho bolo zvláštne, upokojujúce vo svojej familiárnosti. Chceli ste ma vidieť, pán Giordano? Opýtala sa Elena, udržiavajúc zdvorilý tón. Takmer použila jeho krstné meno, ako to niekedy robila, keď boli sami. Ale niečo na jeho strnulom postoji ju zastavilo. Dante konečne zdvihol zrak. V okamihu, keď sa ich oči stretli, Elene sa zachvel žalúdok. Jeho výraz bol nečitateľný. Modrosivá farba, jeho oči chladná a hodnotiaca. Áno, povedal ticho. Je pár vecí, ktoré si musíme prejsť. Elena prikývla a pristúpila bližšie k stolu. Danteho kancelária pôsobila chladnejšie než zvyčajne. Možno preto, že žalúzie boli stále zatiahnuté. Prepúšťali len prúžok fádneho ranného svetla. Sotva rozoznala jeho odraz v tmavom okne za ním. Vysoká hrozivá silueta. Dante položil pero a oprel sa v koženom kresle. Poprvé, štvrťročná správa z účtovníctva. Máte ju pripravenú? Spýtal sa. Otázka bola dosť normálna, ale niečo v jeho hlase bolo odmerané, zdržanlivé. Elena si vynútila úsmev. Áno, je vo vašom tablete a vytlačila som zhrnutie. Ponúkla mu zložku, ktorú priniesla. Vzal si ju bez komentára a otvoril ju. Elena čakala, očakávajúc, že ju preletí ako zvyčajne, ale Dante sa sotva pozrel, kým ju znova zavrel. Opatrne odložil zložku nabok. Potom si zložil ruky. Dobre, ďalší bod. Elena žmurkla. Vlastne o tej správe nič nepreberal. Prečo ju volal dnu, ak nie preto, aby o tom hovorili? Vycítila v miestnosti spodný prúd, nevyslovené napätie praskajúce vo vzduchu. Danteho pohľad preletel k oknu za ňou, potom späť na jej tvár. Premýšľal som o nadchádzajúcom charitatívnom gala večere. Je o 2 týždne, budem potrebovať, aby ste ma sprevádzali. Toto nebolo nezvyčajné. Elena často navštevovala podujatia v koordinačnej funkcii, napriek tomu sa Dante vždy pýtal priamo. Toto takmer znelo ako nezáväzná konverzácia. Samozrejme, odpovedala ticho. Už som začala koordinovať potvrdenia účasti a logistiku. Budem tam, aby som vám pomohla s čímkoľvek, čo budete v ten večer potrebovať. Raz prikývol. Nasledovala chvíľa ticha. Elena cítila, ako sa jej zrýchľuje puls. Dante nebol muž, ktorý by váhal, alebo chodil okolo horúcej kaše. No teraz sa zdalo, že krúži okolo niečoho, čo naozaj chcel povedať.
Je tam ešte niečo, pane? Odvážila sa, keď sa pauza nepríjemne natiahla. Držala poznámkový blok pripravený, predstierajúc pripravenosť robiť si poznámky. Ale srdce jej búšilo nervóznym očakávaním. Danteho čelusť sa takmer nebadateľne napla. Náhle vstal zo stoličky, čo spôsobilo, že Elena urobila polkrok dozadu. Prešiel k prednej časti stola a oprel sa o jeho okraj len pár stôp od nej. Bez stola ako bariéry bola energia medzi nimi intenzívnejšia. Dante si prekrížil ruky a pozoroval ju s výrazom, ktorý nevedela rozlúštiť. Bolo to sklamanie? Hnev? Obavy? Možno zmes všetkého. Elena, začal, hlasom nízkym. Ako dlho pre mňa pracujete? Odkašľala si zmetená otázkou. Bolo to takmer 3 roky, pane. V novembri to budú 3. Mierne prikývol, oči nikdy nespustil z jej. Za celý ten čas som sa začal spoliehať na vašu diskrétnosť a čestnosť. Rozumiete tomu? Teraz cítila pichnutie hrôzy. Samozrejme, ja zakladám si na tom, že som dôveryhodná. Dôveryhodná, zopakoval Dante, ochutnávajúc to slovo. Rozplietol ruky a oprel dlane o stôl po oboch stranách. Jeho postoj bol nenútene zastrašujúci. Rád by som tomu veril. Vlastne verím tomu. Elenine prsty sa pevnejšie zovreli okolo poznámkového bloku. Niečo bolo určite zlé. Danteho ďalšie slová to potvrdili. Takže ak by sa vo vašom živote dialo niečo dôležité, niečo, čo by mohlo ovplyvniť vašu prácu alebo moje záujmy, povedali by ste mi to však? Spýtal sa ticho. Elena cítila, ako sa jej z tváre vytráca farba. Bolo to tam, to ostrie pod pokojom. Testoval ju? Vedel to? Jej myseľ prebehla možnosťami. Možno počul cez svoje kanály, že s ňou videli policajta, jej brata? Ale bolo to len včera v noci a boli opatrní. Okrem toho objatia pri taxíku. Ak ho niekto spoznal, alebo ju... Pane, ja... Otvorila ústa, potom ich zavrela. Čo mohla povedať? Pohŕdala klamstvom, ale povedať celú pravdu bolo nebezpečné. Snažím sa držať svoj osobný život oddelene, aby nikdy nezasahoval do mojej práce. Múdra prax, povedal Dante chladným tónom. Ale nie všetko osobné zostáva oddelené však. Každé jeho slovo bolo odmerané, zámerné. Elenin tlkot srdca jej bil v ušiach. Cítila sa, ako by stála na okraji veľmi vysokého útesu. Jeden chybný krok od pádu. Dante sa narovnal a posunul sa o krok bližšie. Bol teraz na dosah ruky a Elena musela mierne zakloniť hlavu, aby sa mu pozrela do očí. Užili ste si včerajší večer? Spýtal sa náhle, takmer nenútene. Elene sa zadrhol dych. V hrudi sa jej rozhorela iskra paniky. Vedel to. Alebo aspoň tušil. Ovládla svoje črty, snažiac sa vyzerať len zvedavo na jeho otázku. Môj večer? Áno, po práci. Robili ste niečo príjemné? Jeho tvár bola nehybná, ale videla sval, ktorý mu mykal v čelusti. Napätie sa vlnilo pod povrchom. Elena cítila, ako jej do líc stúpa horúčava. Dante sa nikdy nepýtal na jej voľný čas. Toto bola pasca. Cítila to. Na sekundu jej na špičke jazyka tancovalo popretie. Mohla by tvrdiť, že išla rovno domov a čítala knihu. Ale Danteho oči sa do nej zavrtali a klamať priamo sa zdalo zbytočné aj nesprávne. Nepýtal by sa, keby už niečo netušil. Možno úprimnosť, aspoň čiastočná úprimnosť, by rozptýlila čokoľvek, čo toto bolo. Ja. Mala som s niekým večeru, priznala opatrne. Srdce jej búšilo. V meste. Danteho pohľad stmavol, potvrdzujúc jej najhoršiu obavu, že už to vedel. Rozumiem. Niekto, koho poznám. Elena sa naježila pri jeho tóne. Áno, určite ju vypočúval. Tá jeho železná kontrola sa začínala prejavovať. Trhliny v podobe ostrejšieho tónu hlasu. Nie, povedala a zdvihla bradu o zlomok. Len priateľ na návšteve z iného mesta. Klamstvo vyklzlo ľahšie, než čakala. Technicky bol Marko mimo svojho mesta v rámci práce v utajení. Ale Dante ten detail nepotreboval. Nazvať ho priateľom pôsobilo nesprávne. Ale čo iné mohla povedať? Nebola pripravená spomenúť slovo brat. Nie predtým, ako pochopí, kam tým Dante mieri.
Priateľ, zopakoval Dante hlasom mrazivo neutrálnym. Urobil ďalší pomalý krok vpred. Elena inštinktívne cúvla, kým nepocítila chladné sklo knižnice za sebou. Dante zastal. Stále v úctivej vzdialenosti, ale bližšie, než zvyčajne stoja kolegovia. Mierne sklonil hlavu, očami prehľadával jej tvár. Tento priateľ, pokračoval. Nebol by to náhodou ten istý muž, ktorého som videl, ako vás objíma pred kaviarňou La Fenestra. Však Elenin svet sa naklonil. Bol tam. Videl ju s Markom. To zistenie spôsobilo, že jej žalúdok klesol a nervy sa vznietili naraz. Takže jej nepríjemný pocit, že je sledovaná, nebol predsa len výplodom fantázie. Dante ju sledoval. Vy ste tam boli? Zašepkala, neschopná skryť šok v hlase. Danteho pery sa stlačili do tenkej linky. Predstavte si moje prekvapenie, povedal, neodpovedajúc priamo. Keď si výjdem na čerstvý vzduch a náhodou uvidím svoju najlojálnejšiu zamestnankyňu v časti mesta, o ktorej nikdy nespomínala, že ju navštevuje. Stretávať sa s mužom, ktorého som nikdy predtým nevidel, ani o ňom nepočul. Elenino srdce sa zovrelo. Pod jeho slovami bola bolesť. Pod chladnou vrstvou sarkazmu. Sotva mohla uveriť tomu, čo počuje. Dante ju sledoval, alebo ju aspoň náhodou prichytil. To sa zdalo príliš nepravdepodobné na náhodu. Musel ju sledovať. Ale prečo? Nedôveroval jej? Jej úžas sa rýchlo spojil s hnevom nad narušením súkromia. Vy ste ma špehovali? Opýtala sa. Hlas sa jej chvel nielen nervami, ale aj rozhorčením. Danteho oči zablisli. Dával som na vás pozor, opravil ju stroho. Mesto môže byť v noci nebezpečné. To by ste mali vedieť. Elena nemohla uveriť jeho drzosti. Také nebezpečné, že nemôžem mať večeru s priateľom bez vašej ochrany? Odsekla. Neschopná udržať horkosť mimo svojho tónu. Áno, vyštekol Dante. Potom sa zarazil. Nadýchol sa. Myslím tým, že mám zodpovednosť zabezpečiť, aby boli moji zamestnanci v bezpečí. Keby sa vám niečo stalo... Prestaňte, skočila mu do reči Elena, zbierajúc odvahu zo studne frustrácie v sebe. Vykročila od knižnice, zmenšujúc časť medzery medzi nimi. Nerobte z toho vec práce a bezpečnosti. Nemali ste žiadne právo ma sledovať, pán Giordano. Žiadne. Tento formálny tón používala len vtedy, keď bola na neho naozaj nahnevaná. Dantemu sa mierne rozšírili nozdry. Možno nie, povedal stroho, ale urobil som to. A to, čo som videl, odmlčal sa. A záblesk niečoho surového prešiel jeho črtami, kým to zamaskoval. Čo presne ste si mysleli, že ste videli? Dožadovala sa Elena. Jej strach sa rýchlo menil na hnev teraz, keď bola pravda vonku. Cítila sa odhalená a zahanbená, že jej šéf bol svedkom takého súkromného momentu. No pod tým číhalo nebezpečné teplo. Bolo možné, že Dante žiarlil? Nie. Nemohla si dovoliť ani len zvážiť tú mätúcu nádej. Dante chvíľu čakal s odpoveďou, ako by si vyberal slova. Videl som vás s mužom, povedal nakoniec. Smiať sa s ním, objímať ho. Vyzerali ste šťastne, Elena. Spôsob, akým povedal to posledné slovo, bol takmer vyčítavý. Z Eleny trochu vyprchal boj pri bolesti, ktorú vycítila za tými slovami. Prečo by mal znieť zranene, že bola šťastná? Naozaj žiarlil? Tá myšlienka spôsobila, že jej srdce vynechalo úder, ale odtlačila ju nabok. Táto situácia už bola príliš výbušná. Bola to len večera, povedala ticho. Súkromná večera. Nespomenula som to v práci, pretože to nemá nič spoločné s prácou. Danteho čelusť sa znova napla. Prešiel krátku líniu, do jeho pohybov sa vkrádal nepokoj. Všetko o vás má dočinenia s prácou, keď ste súčasťou môjho kruhu. Elena, povedal. Nechápete to. Musím vedieť, či sa či niekto chystá. Zastavil sa a prešiel si rukou po vlasoch. Na chvíľu Elena zazrela tú veľmi ľudskú frustráciu v ňom. Dante nebol ten, kto by sa zajakával. Jej vlastné emócie boli búrkou. Toto bol najosobnejší rozhovor, aký kedy mali. A nebola si istá, či je viac nahnevaná na jeho narušenie súkromia,
alebo úzkostlivá z toho, čo môže urobiť ďalej. Pán Giordano, začala, usilujúc sa o pokoj. Uisťujem vás, nič na mojej večeri nebolo relevantné pre moju prácu. Mám povolené mať život mimo týchto stien. Na jej prekvapenie Dante mykol sebou, ako by dostal úder. Krátko zavrel oči, potom sa na ňu pozrel tvrdým pohľadom. Kto je to? Opýtal sa plocho. Elena zamrzla. Povedala som vám, priateľ. Jeho hlas klesol, nízky a nebezpečný. Neklamte mi. Pritom jej vzblkol temperament. Alebo čo? Znova ma budete sledovať? Dáte ma strážiť? Prehľadáte mi telefón možno? Bolesť a zrada, ktoré cítila, sa vyliali von prezlečené za vzdor. Hovoríte, že som dôveryhodná a predsa so mnou zaobchádzate ako s podozrivým. Dante pri jej výbuchu skutočne urobil polkrok dozadu. Očividne to nečakal. Za celé tie roky s ním Elena nikdy takto nehovorila. Uvedomila si, že sa jej trasú ruky a zovrela poznámkový blok, aby ich ustálila. Uškrnul sa. Keby som vám vôbec neveril, nestáli by ste tu. Ale niečo na tejto situácii nesedí. Cítim to. Oči sa mu zúžili. Prečo mi nepoviete, kto ten muž v skutočnosti je? Iba že by ste mali čo skrývať. Elena sa naježila. Toto smerovalo do nebezpečného územia. Myslela na Marca, na jeho varovanie. Aby sa nenechala chytiť do Danteho sveta, keď sa veci zvrtnú. Myslela na riziko, ktoré predstavovala jeho identita. Ale tiež myslela na to, aké úplne nespravodlivé to celé bolo. Dante nemal právo žiadať vysvetlenia jej osobných vzťahov. Jej mlčanie zrejme Danteho len viac rozzúrilo. Znova pristúpil bližšie. Nevýhražne, ale s intenzitou niekoho, kto sa nevie udržať. Je z konkurenčnej rodiny? Oslovil vás niekto, Elena? Ak ste v nejakých problémoch? Elenine oči sa rozšírili. Myslel si, že ju možno skompromitoval konkurenčný gangster. Naozaj sa bál o jej bezpečnosť, alebo jej lojalitu, alebo oboje. To zistenie v nej niečo obmäkčilo, aj keď jeho obvinenie bolelo. Myslíte si, že by som vás zapredala nepriateľovi? Opýtala sa ticho. Do hlasu sa jej vkrádala bolesť. Po tom všetkom čase, čo pre vás pracujem, si myslíte, že by som sa len tak obrátila proti vám? Dante zaváhal. Nechcem si to myslieť, zamrmlal. Ale musel som zvážiť každú možnosť. Nedali ste mi žiadne informácie, s ktorými by som mohol pracovať. Elena prehltla, hrdlo mala stiahnuté. Nemohla ho úplne viniť za podozrievavosť. To bola jeho povaha. Ukutá životom, ktorý videla len z periférie. Ale túto jednu vec mohla objasniť. Položila poznámkový blok na bočný stolík, už nepredstierajúc, že je to normálne stretnutie. Fajn, povedala a založila si ruky. Chcete vedieť, kto to je? Ten muž, s ktorým som bola, je môj brat, Dante. Volá sa Marco. Danteho reakcia bola jemná, ale veľavravná. Ramená sa mu o zlomok uvoľnili a v očiach mu preblesklo niečo ako úľava, kým sa znova zostrili. Brat, zopakoval. Naklonil hlavu. Nikdy ste nespomínali brata. Nikdy ste sa nepýtali, odpovedala Elena, neschopná udržať ostrie v hlase. Okrem toho, v týchto dňoch si nie sme práve blízki. Žije na severe, má svoj vlastný život. Sotva ho vídam. Klamstvo z opomenutia na ňu doľahlo. Nespomenula Marcovo povolanie. Ešte nie. Dante to vstrebal. Výraz stále strážený, ale menej ľadový ako predtým. Takže prišiel do mesta len preto, aby vás videl? Elena prikývla, držiac sa osobného uhla. Áno, bál sa o mňa. To bola pravda. Bál? Dante mu sa stiahlo obočie. Prečo by sa bál? Elena si povzdychla. Musela našľapovať opatrne. Vie, že moja práca môže byť stresujúca, dlhé hodiny, náročný šéf. Dodala s nádychom irónie, ktorej si nemohla pomôcť, napriek napätiu. Myslí si, že pracujem príliš tvrdo a vždy bol trochu prehnane ochranársky. Prehnané ochranársky, zopakoval Dante tónom, ktorý sa nedal prečítať. Prijal to. To dokážem pochopiť. Keby som mal sestru, ktorá pracuje pre niekoho ako ja, možno by som sa bál tiež. Na ústach mal slabý, sebecký úškrn. Tento malý ústupok v jeho tóne
Mierne schladil Elenin hnev. Možno, len možno, by mohli tento rozhovor ukončiť civilizovane teraz, keď to vysvetlila. Ale potom Danteho oči preleteli nabok, ako by si na niečo spomínal. Russo, povedal náhle. Meno odznelo rázne. Váš spis hovoril, že vaše priezvisko je Russo. Marco Russo. Elena cítila, ako sa jej v žalúdku robí úzol. Dante nebol hlupák. Ak si tie súvislosti nespojil už predtým, chystal sa k tomu. Videla, ako mu v reálnom čase dochádza pochopenie. Hlas mu klesol do šepotu, ako by samotné slová chutili horko. Detektív Marco Russo, to je on však? Teraz nemalo zmysel to popierať. Danteho informačná sieť mu pravdepodobne dala meno už predtým, alebo si to poskladal. Elena sa vystrela. Áno, Marko je detektív na polícii, rýchlo dodala. Ale je to aj môj brat, moja rodina. Dante sa od nej odvrátil a prešiel si rukou po brade. Dýchanie sa mu zrýchlilo, všimla si. Keď sa pozrel späť, jeho výraz bol zmesou nedôvery a niečoho podobného zrade. Vedeli ste to, povedal ticho. Vedeli ste to a nepovedali ste mi to. Elenu bolelo srdce z obvinenia v jeho tóne. Samozrejme, že som vám to nepovedala. Prijali by ste ma, keby ste vedeli, že môj brat je z orgánov činných v trestnom konaní? Dante otvoril ústa, potom ich zavrel. Obaja poznali pravdepodobnú odpoveď. Každý mafiánsky boss by si dvakrát rozmyslel, či zamestná niekoho s úzkymi väzbami na policajta. Aj keď nevinného. Môj životopis, moje referencie, všetko to bolo úprimné. Elena pokračovala. Hlas sa jej chvel. Vynechala som ten detail, pretože sa nezdal relevantný pre moju prácu. Marko nemá nič spoločné s tým, že tu pracujem. Danteho oči zablisli. Vyšetruje moje operácie. Elene sa zadrhol dých. Vyšetroval? Marko to včera v noci priamo nepriznal, ale tušila to. To mi nepovedal, odpovedala pravdivo. Hlavne mi dáva kázne o mojej bezpečnosti. Dante na ňu hľadel, ako by sa snažil oddeliť pravdu od klamstva. Pýtal sa vás na vašu prácu? Na mňa? Elena zaváhala. Pýtal sa, či som v bezpečí. To je všetko. Technicky Marko trochu vyzvedal. Jemne sa pýtal, či nevidela niečo znepokojujúce, alebo nejaké známky nebezpečenstva okolo Danteho. Odmietla ho. Odmietla byť jeho informátorkou. Ale tieto detaily teraz neposkytla dobrovoľne. Dante bol už aj tak dosť napätý. Mali ste mi to povedať? Povedal Dante. Teraz tichšie, ale s tvrdým ostrým. Nie nevyhnutne vtedy, keď vás prijímali. Chápem, prečo ste to neurobili. Ale keď sa veci zmenili. Nechal to slovo visieť, ale Elena rozumela. Keď na sebe začali navzájom záležať, hoci nevyslovene. Prinajmenšom po tom, čo ste ho včera videli. Mali ste prísť okamžite za mnou. Elenin hnev sa znova rozhorel. A povedať čo? Šéfe, mala som večeru s bratom, ktorý je mimochodom detektív a možno má záujem vás zatknúť. Počujete, ako šialene to znie? Podozrievali by ste ma zo všelijakých vecí. Podozrievam každého zo všelijakých vecí, Elena. Vyštekol Dante, prvýkrát zvyšujúc hlas. Vykročil vpred a tentoraz neustúpila. Stáli takmer hruďou proti hrúdi a zazerali na seba. Takto zostávam nažive. Takto udržujem ľudí okolo seba v bezpečí. Odpuste mi, že neposkytujem slepú dôveru, keď ide o život a smrť. Obaja ťažko dýchali. Elena nikdy nevidela Danteho takto, tak otvorene emocionálneho. Oči mal búrlivé a zblízka videla pod nimi slabé zafarbenie, ako by ani on nespal. Som teda len ľudia okolo vás? Ďalšie aktívum vo vašom impériu, ktoré musíte udržať v bezpečí a v rade? Elenin hlas sa zlomil. Myslela som si, že si ma ceníte pre viac než moju efektivitu pri písaní vašich e-mailov a organizovaní vašich stretnutí. Dante vyzeral zdrvene. Viete, že áno, povedal takmer šeptom. Vzduch medzi nimi bol nabitý. Príliš veľa nevyslovených slov, príliš veľa nepriznaných citov. Elena si strhnutím uvedomila, že sa jej v očiach nazbierali slzy a rozmazali jej videnie. Zúrivo ich žmurkala späť. Nebude pred ním plakať. Danteho pohľad na zlomok sekundy zmäkol, keď si to všimol. Zdvihol ruku, ako by sa chcel dotknúť jej ramena, ale zastavil sa. Elena, začal.
Hlas nízky a drsný. Ja! Ostré zaklopanie na rám dverí preťalo moment. Obaja sa otočili a videli Karla, ako váhavo stojí na prahu. Očami lietal medzi šéfom a sekretárkou. Elena si rýchlo utrela oči a ustúpila nabok, snažiac sa upokojiť. Čo je? Štekol Dante. Oveľa drsnejšie, než kedy Elena počula, že by v jej prítomnosti oslovil zamestnanca. Karlo si odkašľal. Ospravedlňujem sa, šéfe. Pýtali ste si aktualizáciu o zásielke, ktorá dorazila dnes ráno. Možno máme problém s načasovaním. Vyzeral nepríjemne, jasne vycítil, že vošiel do niečoho intenzívneho. Dante sa zhlboka nadýchol, prešiel si rukou po vlasoch a narovnal si sako, ako by si obliekal svoju ľadovú osobnosť ako brnenie. Prídem tam o minútu, povedal stroho. Karlo prikývol a zmizol v chodbe. Prerušenie vypustilo okamžité napätie, ale ťažké ticho zostalo. Dante sa otočil k Elene. Tvár teraz starostlivo prázdnu. Maska kontroly späť na mieste. Tento rozhovor sa neskončil, povedal ticho. Elena stlačila pery k sebe. Nevidím, čo iné by sa dalo povedať, pane. Niečo v jeho očiach preblesklo, keď povedala pane. Ale jednoducho odpovedal. Budeme pokračovať neskôr. Zatiaľ si vezmite dopoludne voľno. Považujte to za odklad. Pre nás oboch. Posledná časť bola takmer príliš tichá na to, aby ju zachytila. Pohol sa, aby prešiel okolo nej, smerujúc k dverám. Elena cítila nával frustrácie a bolesti. Proste teraz odíde, nechá ju v tomto emocionálnom limbe. Bez rozmýšľania sa načiahla a chytila ho za rukáv. Dante, bolo to prvýkrát, čo dnes nahlas vyslovila jeho krstné meno. Zastal, pozrel sa dolu na jej ruku na svojom kabáte, potom hore na jej tvár. Oči mal unavené, rozpoltené. Naozaj si myslíte, že by som vás zradila? Opýtala sa, hlas malý, ale pevný. Bola to jediná vec, ktorú potrebovala vedieť. Pozeral sa na ňu dlhú chvíľu. Nechcem, povedal nakoniec. Ale dôvera je pre mňa ťažká. Jemne si vyslobodil ruku. Nie neľudsky, ale rozhodne. Prijal by som si, aby ste boli úprimná, ale chápem, prečo ste neboli. Elena prikývla. Slzy hrozili znova. Môj brat chce ma len chrániť. A ja chcem len chrániť to, čo je moje, odpovedal Dante, mäko, ale s presvedčením. Ten náznak visel vo vzduchu. Svojím spôsobom ju videl ako súčasť toho, čo bolo jeho. Vyriešime to, Elena. Ja len potrebujem trochu času. Prehltla a ustúpila, ovinúc si ruky okolo seba. Vezmite si všetok čas, ktorý potrebujete. Horkosť v jej tóne bola neprehliadnutelná. Dante otvoril ústa, ako by chcel povedať. Niečo viac, možno ospravedlnenie alebo uistenie. Ale nakoniec nepovedal nič. Otočil sa a vyšiel von. Cvaknutie dverí, ktoré sa za ním zavreli, znelo až príliš definitívne. Elena stála o samote v prázdnote jeho kancelárie a cítila dutú bolesť v hrudi. Nikdy si nepredstavovala, že deň, keď konečne konfrontuje Danteho Giordana ako rovná s rovným, ju zanechá takú stratenú. Áno, jedno bezprostredné nebezpečenstvo pominulo. Dante teraz vedel o Marcovi a aspoň ju na mieste nevyhodil, alebo niečo horšie. Ale na jeho miesto nastúpila nová neistota. Dynamika medzi nimi sa nezvratne posunula. Pomaly sa vrátila k svojmu stolu a klesla do stoličky. Cez sklenenú stenu videla Danteho pochodovať chodbou s Karlom, už ponoreného do nejakej obchodnej krízy. Bolo úžasné, ako rýchlo sa dokázal oddeliť, sklznúť späť do role nedotknuteľného mafiánskeho kráľa. Zatiaľ, čo ona sa triasla z následkov ich konfrontácie, Elena si uvedomila, že sa jej stále trasú ruky. Zovrela ich v lone. Táto práca, tento muž. Bolo to všetko oveľa zložitejšie, než kedy čakala. Cítila hnev na neho, že na ňu tak tlačil. Hnev na seba, že jej tak záleží na jeho názore. A hnev na Marca, že bol nepriamo príčinou tohto zmätku. Uvažovala, či by nemala jednoducho odísť. Odkráčať a nikdy sa neobzrieť späť. Bol by to rozumný krok. Ak mal jej brat pravdu o tom, že sa schyluje k problémom,
Byť ďaleko od Danteho by jej mohlo zachrániť život a duševné zdravie. Ale pomyslenie na to, že neuvidí Danteho každý deň, že tam nebude, aby sa uistila, že jedol, keď bol príliš zaneprázdnený, alebo aby si vymenili tie vzácne jemné úsmevy, keď sa stretnutie úspešne skončilo. Tá myšlienka bolela viac, než by mala. Elena zavrela oči a zhlboka sa nadýchla. Zatiaľ jej dal dopoludne voľno. Možno by ho mala využiť na to, aby vyšla von, vyčistila si hlavu. Možno zavolať Marcovi. Zaslúžil si vedieť, že povedala Dantemu pravdu. Aspoň tú časť o bratovi. Tiež mu potrebovala dať úplne jasne najavo, že s Dantem sa neradno zahrávať. Áno, prechádzka jej prospeje. Kým si to mohla rozmyslieť, Elena schmatla kabelku a ticho vyklzla von, nechávajúc napätím nabitý kancelársky apartmán za sebou, aspoň na malú chvíľu. Dante strávil zvyšok dňa v stave strnulej sústredenosti, ktorá sotva zakrývala zmätok v ňom. Konfrontácia s Elenou sa mu v mysli prehrávala v slučke, aj keď prechádzal stretnutiami a riešil naliehavé záležitosti. Popoludní sa obloha vonku vyjasnila do sviežej modrej, čo popieralo búrku, ktorá stále hrmela v Danteho myšlienkach. Stál vo svojej kancelárii a hľadel na panorámu mesta bez toho, aby ju skutočne videl. Na jeho stole ležal spis, ktorý Carlo zostavil cez noc. Podrobná správa o detektívovi Marcovi Russovi a každom jeho známom spoločníkovi. Danteho oči ju znova prebehli. Marco bol podľa všetkého poctivý policajt. Pochvaly za statočnosť. Solidný záznam. Žiadne známky korupcie alebo nezákonných obchodov. Svojím spôsobom by to malo Dantemu upokojiť myseľ. Elena sa nepaktovala s nepriateľom ani s radcom. Ale fakt zostával. Jej brat bol v podstate jeho nepriateľom z povolania, ak nie z osobného zámeru. Komplikovalo to všetko. Zaklopanie na dvere prerušilo jeho snívanie. Bol to Carlo nesúci ďalšie spisy. Šéfe, tu sú financie, o ktoré ste žiadali, povedal a položil ich na stôl. Zaváhal, potom sa opatrne odvážil. Všetko v poriadku? Dante si uvedomil, že musel vyzerať tak napäto, ako sa cítil. Dôveroval Karlovi natoľko, aby mu dal odmeranú pravdu. Máme potenciálnu situáciu s Petrovovou partiou, povedal. Zmenil tému na jednu z vonkajších hrozieb, ktoré zanedbával. Nejaké správy od našich zdrojov o ich pohybe? Carlo prikývol, prijímajúc zmenu témy bez otázok. Áno, šepká sa, že Nikolaj Petrov čmuchal okolo našich podnikov na západnej strane. Zatiaľ nič zjavné, ale je to nezvyčajné. Danteho výraz stvrdol. Nikolaj Petrov viedol mestský ruský syndikát a dlho bol trňom v jeho oku. Ak Petrov vycítil slabosť, zaútočil by. Udržujte našich mužov v strehu. Chcem oči na Petrovových známych miestach. Akékoľvek stretnutie, akýkoľvek obchod, chcem o tom počuť. Rozumiem? Carlo sa odmlčal, potom dodal s obavou. A čo tá druhá záležitosť? Ten detektív? Danteho čelusť sa napla. Marco Russo rieši sa. Zatiaľ sledujeme. Ak vkročí príliš blízko, nedokončil, pretože predstava ublíženia Eleninmu bratovi mu krútila vnútornosťami. Namiesto toho mávol rukou. Len dávajte pozor, ako som povedal. Žiadna akcia bez môjho slova. Carlo rázne prikývol. Dante videl zvedavosť v očiach svojho poručíka, ale k jeho cti Carlo nevyzvedal. Keď odišiel, Dante vydýchol a pozrel na hodiny. Elena sa potom, čo si vzala dopoludne voľno, nevrátila. Z polovice čakal e-mail od nej s formálnou výpoveďou, ale žiadny neprišiel. Pri tej myšlienke sa mu stiahla hruď. Možno potrebovala priestor rovnako ako on. Predsa len nevedieť, kde je, pôsobilo nesprávne. Odolal nutkaniu napísať jej. Nemal žiadne právo. Nie potom, ako sa skončil ich rozhovor. Namiesto toho Dante urobil to, čo často robil, aby zahnal nechcené pocity. Pracoval. Zahrabal sa do detailov svojich podnikov. Kontroloval zmluvy a telefonoval s bezohľadnou efektivitou. Ale každú chvíľu sa vynoril záblesk Eleninej zdrvenej tváre, keď povedala:
Nemali ste žiadne právo? A on stratil niť myšlienok. Podvečer sa Dante rozhodol, že má kancelárie dosť. Potreboval pohyb, urobiť niečo hmatateľné. Možno návštevu jednej z ich klubovní osobne, aby ukázal tvár. Alebo jazdu po starej štvrti, aby pripomenul rivalom, že je prítomný. Vzal si sako a povedal Karlovi, že ide von. Karlo ponúkol, že bude šoférovať, ale Dante odmietol. Chcel samotu. Keď schádzal do parkovacej garáže, Dante si uvedomil, že toto bol čas, kedy by Elena normálne bola ešte pri svojom stole. Dokončovala e-maily alebo organizovala papiere na zajtra. Zasiahlo ho bodnutie ľútosti. Dnes ju v podstate odohnal. Napraví to, zaprisahal sa. Keď bude mať čistejšiu hlavu, pokojne sa s ňou porozpráva. Pokúsi sa zachrániť ich pracovný vzťah, ak nie viac. Keď vklzol do svojho čierneho športového auta, zavibroval mu telefón. Skontroloval ho, očakávajúc bezpečnostnú aktualizáciu. Namiesto toho uvidel správu z neznámeho čísla. Máme policajta. Ak ho chceš živého, príď na Molo 27 o polnoci. Sám. A priveď dievča. Danteho krv stúhla. Policajt. To muselo znamenať Marca. A dievča. Mohlo znamenať len Elenu. Zaplavil ho príval ochrannej zúrivosti. Kto do pekla toto poslal? Číslo bolo na prvý pohľad nevystopovateľné. Molo 27 bolo pozdĺž priemyselného nábrežia, opustené miesto ideálne na prepadnutie. Myseľ mu pretekala. Petrov. Musel to byť on. Nikto iný by nenazval Elenu dievčaťom ako páku. Možno Petrovovi muži odhalili Marca, ako čmuchá okolo. Alebo sa jednoducho dozvedeli o jeho spojení s Danteho sekretárkou. Tak či onak, Petrov urobil odvážny krok, taký, ktorý prakticky kričal pasca. Jeho prvým inštinktom bolo zavolať svojich vojakov a vtrhnúť na Molo v ohromujúcej sile. Ale inštrukcie v správe ho zastavili. Chceli ho samého, s Elenou, pravdepodobne ako rukojemníkov na výmenu alebo páku. Ak by sa odchýlil, Marco by mohol zomrieť skôr, než by sa k nemu dostali. Danteho srdce zovrel vzácny strach pri pomyslení na to, že Elena je terčom. V snahe ochrániť ju pred svojim svetom jej neúmyselne namaľoval terč na chrbát. Nepriateľ si očividne myslel, že únos Marka vyláka Elenu, a teda aj Danteho, do zraniteľnej pozície. So zaťatou čelusťou Dante vytočil Karla a stručne mu oznámil situáciu. Karlo potichu zaklial. Mulo 27, tá oblasť je v podstate Petrovov dvor. Som si istý, že je to on. Súhlasím, povedal Dante. Marca vzali. Chcú mňa a Elenu výmenou, alebo ako návnadu. Karlov hlas stvrdol. Nemôžeme ťa nechať ísť samého, to je samovražda. Nemám v úmysle kráčať tam naslepo, odpovedal Dante. Ale ak chce Petrov divadlo, dáme mu ho. Rýchlo načrtol plán. Pôjde, ale jeho muži ho budú tieňovať z diaľky, pripravení zasiahnuť na jeho signál. Vedel, že Petrov bude mať tiež číhajúce zálohy. A Elena? Opýtal sa Karlo. Danteho zovretie na telefóne zosilnelo. Bude so mnou. Teraz už nie je spôsob, ako ju z toho vynechať. Ak ju nechám tu, Petrov môže mať iných, ktorí sa ju pokúsia chytiť inde. Hnusila sa mu predstava vystaviť Elenu nebezpečenstvu, ale aspoň keby bola po jeho boku, mohol by ju chrániť priamo. Zhromaždím našich najlepších, povedal Karlo okamžite. A čo polícia? Žiadna polícia, povedal Dante rázne. Petrov by zabil Marca v okamihu, keď by zacítil policajtov. Ukončil hovor a vyrazil z garáže s pískaním pneumatík. Až vtedy si uvedomil. Musel nájsť Elenu. Nevrátila sa do kancelárie, ale mal nápad, kde by mohla byť. Elena strávila popoludne bezcielnym túlaním sa po centre mesta, snažiac sa vyčistiť si hlavu. Vypla si pracovný telefón, aby sa vyhla akýmkoľvek hovorom. Potrebovala čas o samote na spracovanie svojej budúcnosti. Nakoniec sa ocitla v malom parku pri rieke, jednom z mála zelených priestorov v srdci mesta. Sedela na lavičke a pozorovala vodu, zápasiac so svojimi emóciami. Milovala svoju prácu, aspoň to. Milovala byť v nej dobrá a pocit zmyslu, ktorý jej dávala.
A ak bola úprimná, záležalo jej na Dantem viac, než bolo rozumné. Ale zostať v jeho svete znamenalo neustále morálne kompromisy a teraz možno aj osobné nebezpečenstvo. Marcove varovania zneli hlasnejšie, než kedykoľvek predtým. Keď slnko kleslo nízko, Elena vedela, že by mala ísť domov, alebo sa aspoň ohlásiť. Zapla telefón a našla niekoľko zmeškaných hovorov z Marcovho čísla. Čudné, boli tam aj 2 z neznámeho čísla. So srdcom v krku zavolala Marcovi naspäť. Ale išlo to rovno do odkazovej schránky. To sa na neho nepodobalo. Vždy odpovedal, alebo aspoň okamžite napísal. Hrízli ju obavy. Čo ak sa niečo stalo? Možno sa ju len po včerajšej noci znova snažil presvedčiť, aby opustila prácu. Ale viacero zmeškaných hovorov. To neznáme číslo ju tiež trápilo. Pustila si jedinú hlasovú správu, ktorá bola zanechaná. Skreslený hlas, jasne používajúci nejaký menič, zasičal. Ak chceš, aby tvoj brat žil, Elena, choď za Dantem. On ťa privedie na mólo 27 o polnoci. Príď dobrovoľne, alebo Marko zomrie. Elenina krv sa zmenila na ľad. Telefón jej takmer vyklzol z ruky. Ten hlas, bola to hrozba, alebo nejaký chorý žart? Nie, spomenul Danteho menom. Toto bolo skutočné, niekto mal Marca. A chceli ju a Danteho na móle. Jej prvou myšlienkou bolo okamžite zavolať Dantemu. Ale práve keď siahala po jeho kontakte, celé čierne auto s pískaním zastavilo na ceste vedľa parku. Jej inštinkty kričali nebezpečenstvo. Elena stála pripravená utiecť. Ale zadné dvere sa rozleteli a vystúpil sám Dante. Oči mu horeli. Zaplavila ju úľava a strach v rovnakej miere. Dante? Zalapala po dychu, zamrznutá na mieste, keď k nej kráčal. Prekonal vzdialenosť 3 dlhými krokmi. Bez slova ju chytil za ramená a prezeral si ju, ako by kontroloval zranenia. Vďaka Bohu, že si v poriadku, zamrmlal. Ja, čo tu robíte? Koktala Elena. Ohromená jeho náhlym zjavením a nečakaným teplom jeho rúk na svojich pažiach. Hľadal som vás, povedal. Vášho brata vzali. Petrovovi muži, som si istý, snažia sa nás vylákať. Elene sa takmer podlomili kolená, takže to bola pravda. Kontaktovali ma, práve teraz. Zmohla sa na slovo a ukázala mu telefón s výpisom hovorov. Danteho čelusť sa zaťala. Bastardi, zavrčal. Jeho ruky sklzli z jej ramien, aby pevne uchopili jej dlane. Elena, počúvajte ma. Chcú vás a mňa na mólo 27 o polnoci. Používajú Marca, aby nás nalákali. Chvenie ňou prešlo, keď to počula potvrdené nahlas. Musíme mu pomôcť, povedala. Hlas sa jej lámal. Zabijú Marca, Dante. Pomôžeme mu, uistil ju Dante oceľovým tónom. Ale musíme byť múdri. Petrov čaká, že nás chytí do pasce. Nenechám vás vpochodovať na bitúnok. Elena prikývla, držiac sa jeho pevnosti. Myriada protichodných pocitov medzi nimi bola zmietnutá bokom jednou prvoradou starosťou. Zachrániť Marca a prežiť noc. Dante ju viedol k autu. Najprv ideme do môjho sídla. Je to tam bezpečnejšie, kým sa pripravíme. Príliš otrasená na to, aby protestovala, Elena nastúpila do auta s ním. Keď vodič vyrazil, Dante ju stále držal za ruku. Tichý sľub, že nedovolí, aby sa jej niečo stalo. Pristihla sa, že čerpá útechu z jeho zovretia napriek všetkému, čo sa medzi nimi v ten deň stalo. V sídle Giordano bola atmosféra frenetická. Vo veľkej vstupnej hale sa tucet Danteho mužov ozbrojoval a prezeral plány dokov. Zbrane sa nabíjali s efektívnym cvakaním a nízke rozhovory bzučali cez komunikačné zariadenia. Elena sa motala blízko Danteho. Cítila sa nepatrične medzi týmito zocelenými vykonávateľmi. Ale nikto z nich sa na ňu nepozeral s nevôľou. Ak niečo, videla súcit a odhodlanie. Správy sa očividne rozšírili, že šéfova sekretárka a jej brat sú v ohrození. A každý muž tam bol pripravený bojovať za ich bezpečnosť. Dante odviedol Elenu nakrátko hore, preč od davu. V tichom rohu pracovne sa k nej otočil. Tvár mal vážnu.
Elena, musím sa vás spýtať. Ste si istá, že chcete ísť so mnou dnes večer? Môžem sa pokúsiť poslať vás niekam do bezpečia. Skočila mu do reči, hlas pevný napriek strachu. Povedali, aby ste ma priviedli. Ak sa ukážete bez mňa, Marko je mŕtvy. A môžu ísť po mne tak či tak. Nebudem sa skrývať, kým je život môjho brata v stávke. Danteho oči hľadali jej. Čokoľvek tam videl, prinútilo ho raz prikývnuť. Dobre. Ale zostanete v mojej blízkosti za každých okolností. Urobíte presne to, čo poviem. Rozumiete? Áno, prehltla. Dante, ak sa niečo pokazí... Jemne jej priložil prst na pery a umlčal ju. Nič sa vám nestane. Nedovolím to. V tých slovách bola intenzita, ktorá nenechávala priestor na pochybnosti. Na chvíľu svet mimo tej miestnosti vybledol. Danteho ruka, teraz objímajúca jej líce, bola teplá a pevná. Elena si uvedomila, že sa trasie. A nielen od strachu. Tá blízkosť, jeho ochranný sľub. Napriek všetkému ju z toho bolelo pri srdci. Je mi to ľúto, zašepkala. Slzy ju znova štípali v očiach. Toto všetko je kvôli mne. Nie, povedal rázne. Je to kvôli Petrovovi. Kvôli životom, do ktorých sme sa narodili. Nie vy, zaváhal a potom dodal. Ak niečo, je to kvôli mne. Petrov vás videl ako spôsob, ako mi ublížiť. Krátko zavrel oči, čelom sa takmer dotýkajúc jej. Nikdy som nechcel, aby ste boli v takomto nebezpečenstve. Elenin dých sa zadrhol. Uvedomila si s prekvapivou jasnosťou, že Danteho najväčší strach dnes večer nebola strata jeho impéria. Bola to strata jej. V tej nabitej sekunde si dovolila urobiť niečo impulzívne a odvážne. Načiahla sa a ovinula mu ruky okolo krku, priťahujúc si ho do pevného objatia. Dante od prekvapenia stuhol, potom sa naraz uvoľnil proti nej. Jeho ruky obklúčili jej chrbát a držali ju blízko. Elena cítila jeho tlkot srdca, silný a rýchly, oproti svojmu vlastnému. V šere pracovne sa jeden druhého držali, ako by každý bol záchranným lanom toho druhého. Sľub mi, zamrmlala mu do ramena, že obaja z toho vyviazneme živí. Všetci traja. Odtiahol sa len toľko, aby sa jej pozrel do očí. Vyviazneme, zaprisahal sa ticho. Sľubujem. Bolo treba povedať oveľa viac. Ospravedlnenia, vyznania, odpustenie. Ale zaklopanie na zárubňu ich prerušilo. Karlova hlas sa ozval z chodby. Šéfe, je čas. Polnoc sa blížila. Dante a Elena sa oddelili. Vymenili si posledný pohľad, ťažký nevyslovenými citmi. Danteho palec sa jej obtrel o líce, utierajúc slzu, o ktorej si neuvedomila, že unikla. Potom sa otočil, znova celý ponorený do práce a viedol ju dole. Konvoj na Mólo 27 bol rýchly a tichý. Dante a Elena išli spolu v jednom aute. Carlo a pár ďalších nasledovali s odstupom v dodávkach s vypnutými svetlami, aby sa vyhli odhaleniu. Dante argumentoval proti privedeniu veľkej sily, ale Carlo trval na tom, aby mali aspoň zálohu v tieňoch. Elenin žalúdok bol v uzloch, keď sa blížili k nábrežiu. Stohy prepravných kontajnerov sa týčili ako obrovské náhrobné kamene pod riedkymi svetlami dokov. Mólo vyčnievalo do tmavej vody, ktorá jemne narážala na pilóty. Ďalej na mori blikali svetlá niekoľkých kotviacich nákladných lodí, nevedomých drámy, odohrávajúcej sa na brehu. Danteho vodič zastavil asi 100 yardov od určeného miesta. Toto je tak blízko, ako sa odvážim bez toho, aby nás videli, povedal tlmeným tónom. Dante prikývol. Čakajte na môj signál. Ak sa veci pokazia, odmlčal sa. Oči mu sklzli na Elenu. Zvládneme to. Karlova hlas zapraskal v Danteho slúchadle zo sledujúcej dodávky. Dante sa otočil k Elene a raz jej stisol ruku. Zostaň za mnou, inštruoval ju. S búšiacim srdcom Elena nasledovala Danteho z auta. Nočný vzduch bol svieži a voňal solou a motorovým olejom. Kráčali vpred na Mólo. Každý krok sa duto ozýval na drevených doskách. Elena jednou rukou zvierala zadnú časť Danteho saka. Ako dovolil, udržiavala fyzický kontakt.
Pod blikajúcim reflektorom čakala skupina postáv. Elena spoznala široký, hrubý tvar Nikolaja Petrova z fotografií. Ruský mafiánsky boss stál so samoľúbým postojom, pištol v jednej ruke. Vedľa neho dvaja poskokovia držali tretiu postavu na kolenách. Marca. Elene sa zadrhol dých, keď uvidela brata. Marcova tvár bola pomliaždená, krv v kútiku úst a ruky mal zviazané za chrbtom. Ale bol nažive. Videla, ako sa mu dvíha hruď a oči mu preblikli úľavou a poplachom, keď pristáli na nej a Dantem. No, zvolal Petrov so silným prízvukom, úškrn odhalil zlaté zuby. Presne na čas. A ja som sa už bál, že neprivedieš nášho milého hostia. Jeho pohľad sklzol po Elene, z čoho jej naskočila husia koža, kým sa zameral na Danteho. Giordano, odvážne od teba, že si prišiel. Máš, čo chceš, Petrov, odpovedal Dante chladne. Teraz ho pusti. Petrov sa zasmial hrubým chrapotom. Čo chcem? Nie celkom. Chcem územie, chcem rešpekt. Nedal si mi ani jedno. Namiesto toho mi nesieš darček. Kývol smerom k Elene. Naozaj pekný žetón na vyjednávanie. Elenine nechty sa zarili do Danteho saka. Dante sa postavil čiastočne pred ňu. Ak na ňu položíš prst, zabijem ťa, povedal hlasom smrteľne pokojným. Petrov zackal. Taký ochranársky. Možno si vezmem viac ako prst. Pohybol zbraňou a jeden z jeho mužov vytiahol Marca za vlasy hore, tlačiac mu nôž na hrdlo. Iba že by si súhlasil s výmenou. Tvoj život za ich. Vzdaj sa, Giordano. Vstup do tamtoho prázdneho kontajnera a vpal si guľku do vlastnej lebky. Potom možno pustím policajta a dievča. Elene poskočilo srdce. To nebola dohoda, to bola pomsta. Cítila, ako sa Danteho telo naplo, pripravené vyskočiť. Kútikom oka videla záblesk pohybu za stohom Debien. Karlov tým sa kradol do pozícií. Petrovovi hrdlorezi si to ešte nevšimli. Petrov zdvihol zbraň a mieril ňou neurčito na Elenu. Dante okamžite uskočil nabok a úplne ju zakryl svojim telom. Som priamo tu, Nikolaj. Toto je medzi nami. Pusti ich a vyrieš to so mnou ako chlap, uškrnul sa Petrov. Lákavé. Ale kde je tá zábava, ak ťa nemôžem najprv sledovať trpieť? Kývol na svojich hrdlorezov. Možno trochu rozkrájam detektíva potom. Vetou nikdy nedokončil. V rozmazanej šmuhe Dante vyrazil vpred a vytiahol skrytú pištol zvnútra saka. Zaznel výstrel, ohlušujúci v tichu. Jeden z Petrovových poskokov sa zrútil, držiac si nohu s výkrikom. Vypukol chaos. Petrov kričal po rusky a divoko strieľal. Dante strčil Elenu dole za cievku lana, keď guľky svišťali okolo. Z tmy prišlo ďalšie prasknutie streľby, Karlovi ostreľovači. Druhý poskok pustil Marca, aby palbu opetoval. A Marko, využijúc moment, sa vykrútil napriek zviazaným rukám a vykopol mužovi koleno. Poskok zavil, keď išiel k zemi. Elena sa inštinktívne plazila k Marcovi, chytila ho za ruku, aby ho odtiahla do krytu. Dante sa držal medzi nimi a nepriateľmi, strieľajúc presné rany. Petrov sa vrhol za kovový stĺpik, klajúc. V priebehu sekúnd sa okraje móla hemžili Karlovými mužmi. Zhoďte zbrane, zakričal jeden. Petrovovi zranení hrdlorezi v presile boli rýchlo odzbrojení a pritlačení k zemi. Keď Petrov videl, že sa jeho plán rúca, vyceril zuby a urobil posledný zúfalý krok. Vyskočil z krytu a vrhol sa k Elene a Markovi, zbraň vystretú. Dante bol rýchlejší, hodil sa do Petrovovej dráhy. Dvaja muži zápasili, Petrov narazil Dantem do oceľovej podpery nákladného žeriavu. Petrov bol urastený, silnejší v boji zblízka. Vynútil pištol z Danteho ruky, ktorá sa sklzla po móle. Elena vykríkla Danteho meno, keď ho Petrov otočil a surovo ho udrel do rebier. Dante zavrčal a oplácal úderom lakťom, ktorý Petrovovi mykol hlavou dozadu. Zápasili, teraz nebezpečne blízko okraja móla. Čierna voda sa vírila pod nimi. Náhle Petrov premohol Danteho zúrivým náporom a poslal ich oboch s rachotom na drevenú palubu. Petrov pristál na vrchu,
vytrhávajúc nôž z opaska. V záblesku ho bodol smerom k Danteho hrudi. Nie, vykríkla Elena. Čistý adrenalín ju pohnal vpred. Schmatla Danteho spadnutú pištol z dosiek. Bez rozmýšľania namierila na Petrovovú širokú postavu a stlačila spúšť. Výstrel sa ozval a Petrov sebou trhol. Čepel mu vypadla z ruky. Elenina strela zasiahla jeho rameno. S vrčaním agónie sa Petrov skotúľal z Danteho, držiac si ranu. Dante využil príležitosť. Chytil Petrova za golier a so zúrivou silou odhodil Rusa nabok. Petrovovo telo sklzlo cez okraj móla, na tvári výraz šoku, keď zmizol v tmavej rieke so šplechotom. Dýchčiac, Dante sa odplazil späť od okraja, oči upreté na vodu. Petrov sa nevynoril. Zaťažený kabátom a zraneniami pravdepodobne klesol rýchlo. Jeden zo zvyšných Petrovových mužov vyrazil k okraju, ako by chcel pomôcť, ale varovný výstrel od Karla ho zmrazil. Boj sa skončil. Elena pustila zbraň, ruky sa jej prudko triasli, keď realita doľahla. Niekoho postrelila, možno ho zabila. V hrdle jej stúpol vzlik. Ale potom tam bol Dante, kľačal a ťahal ju do náručia. To je v poriadku, upokojoval ju, hlas napätý, ale jemný. Elena, zachránili ste mi život. Prisala sa na neho. Slzy sa konečne vyliali, keď príval adrenalínu opadol. Myslela som, že on ide. Nemohla to ani vysloviť. Dante ju hladil po vlasoch, čelo si opieralo jej. Pš, som tu, obaja sme tu. Zastenanie zblízka pripomenulo Elene Marca. Rýchlo sa odtiahla od Danteho a ponáhľala sa k bratovi, ktorý sedel opretý o debnu s pomocou jedného z Danteho mužov. Ruky mal už rozviazané. Marko! Elena ho opatrne objala okolo pliec. Zasičal od bolesti, ale objal ju späť jednou rukou. Druhá, všimla si, visela čudne, pravdepodobne vyklbená alebo niečo horšie. Si v poriadku? Marko zakašľal, zmohol sa na slabý úškrn. Nikdy. Som nebol šťastnejší, že ťa vidím, sestra. Elena sa zasmiala cez slzy. Nápodobne, ty idiot. Máš šťastie, že sme sem prišli včas. Marcov pohľad sa presunul na Danteho, ktorý vstal a priblížil sa, mierne favorizujúc jednu stranu. Marco mu prikývol. Hádajte, že vám niečo dlžím, Giordano. Danteho výraz bol strážený, ale sklonil hlavu. Chránime svojich vlastných, odpovedal jednoducho. V diaľke začali húkať sirény. Nepochybne niekto nahlásil streľbu. Danteho posádka sa pohybovala s nacvičenou efektivitou, zbierala zbrane a ponáhľala sa preč, kým sa oblasťou nezačnú hemžiť orgány činné v trestnom konaní. Bude tam starostlivý krycí príbeh, tým si bola Elena istá, ale v tom momente jej nezáležalo na detailoch. Dante vydal tiché rozkazy Karlovi, aby vybavil všetkých policajtov, ktorí prídu, prostredníctvom úplatkov a hodnoverného vysvetlenia, ktoré všetko prišije na Petrovovú partiu. Potom sa obrátil späť k Elene a Marcovi. Musíme vás oboch odtiaľto dostať, povedal. Tvár sa mu napla, keď jeho oči padli na fialovejúcu modrinu na Marcovom spánku a krv presakujúcu cez Marcovú košelu z plytkej bodnej rany. Náš lekár čaká v mojom sídle. Môže vás diskrétne ošetriť. Marko otvoril ústa, možno aby namietal, ale jeden pohľad od jeho sestry ho umlčal. Ďakujem, povedala Dantemu a venovala mu veľavravný pohľad. Obaja vedeli, že nemocnica by vyvolala príliš veľa otázok. Keď ich Danteho auto viezlo preč od móla, Elena sedela medzi Dantem a Markom na zadnom sedadle a držala oboch za ruky. Danteho prsty boli klské trochou jeho vlastnej krvi, uvedomila si Elena s úľakom. V šarvátke ho porezali alebo bodli. Karmínová škvrna farbila jeho košeľu pri rebrách. Ste zranení? Vyhrkla ticho a pozrela na neho s obavou. To nič nie je, zamrmlal, hoci jeho grimasa hovorila o opaku. Len škrabanec. Z druhej strany Marko vydal unavené uchechtnutie napriek svojej bolesti. Vy dvaja, celkom párik. Venoval Dantemu bočný pohľad, pokúšajúc sa o prísny výraz, ktorý zlyhal kvôli jeho zmlátenému stavu. Hádajte, že by som mal povedať ďakujem. Zachránili ste mi život. Dante pokrútil hlavou. Všetci sme sa navzájom zachránili.
Môžete poďakovať aj svojej sestre, bola bezstrachá. Jeho oči preblikli pýchou smerom k Elene, čo spôsobilo, že jej líca zčerveneli, aj keď na ňu sadalo vyčerpanie. Marko si tú výmenu všimol. Zmohol sa na polovičný úsmev. Možno veci posudzujem nesprávne, povedal ticho. Nie je to nebezpečenstvo. Vy ste určite problémový, Giordano. Ale možno spôsob, akým cítite k mojej sestre. Elenine oči sa mierne rozšírili pri Marcovej odvážnej narážke. Pozrela na Danteho, zvedavá a úzkostlivá na jeho odpoveď. Dante, vždy vyrovnaný, jednoducho odpovedal. Zomrel by som pre ňu. To je všetko, čo potrebujete vedieť. Marko zavrčal, zdanlivo spokojný s vážnosťou v Danteho tóne, a oprel si hlavu dozadu, oči sa mu zatvárali. Elenino srdce pri Danteho priznaní vzlietlo. Nebolo to kvetnaté. Nebolo to ani priame milujem ťa. Ale bolo to pravdivé a surové. Stlačila Danteho ruku a on jej to opetoval, konečne stretávajúc jej pohľad. V tom pohľade, v tme auta, osvetlenej občas prechádzajúcimi pouličnými lampami, Elena videla všetko, čo ešte nevedel povedať slovami. Zrkadlilo to všetko, čo cítila ona. Načiahla sa a jemne odhrnula vlhký prameň vlasov z Danteho čela. Nenápadne sa naklonil do jej dotyku. Bez ohľadu na to, čo prinesie zajtrajšok, policajtov, zločincov alebo akúkoľvek inú hrozbu, prekročili spolu hranicu. Stali sa niečím viac než šéfom a sekretárkou, viac dokonca než priateľmi, ktorí prechovávali city. Boli partnermi, zviazanými lojalitou, dôverou a láskou ukutou v nebezpečenstve. O niekoľko hodín neskôr, blízko úsvitu, bolo v Danteho sídle opäť pokojne. Súkromný lekár ošetril Marcove zranenia a Danteho bodnú ranu, ubezpečujúc oboch mužov, že budú v poriadku. Marko, na liekoch proti bolesti, zaspal v hosťovskej izbe napriek protestom, že sa musí hlásiť na svojom okrsku. Dante sľúbil, že vybaví policajné vyšetrovanie cez diskrétne kanály. Konec koncov, oficiálny príbeh, že sa Petrovovi muži obrátili proti sebe v pašeráckej hádke, bol pohodlne podsunutý zasahujúcim dôstojníkom. Marko nebol v stave hádať sa a popravde Elena tušila, že jej brat po dnešnej noci prehodnocuje niektoré svoje čierno-biele videnie sveta. V rozľahlej obývačke Elena sedela s Dantem na plyšovej pohovke. Adrenalín vyprchal, zanechajúc vyčerpanie a hĺbku emócií, z ktorej mala stiahnutú hruď. V dlaniach zvierala šálku horúceho čaju. Nepamätala si, že by ju dostala. Pravdepodobne jej ju do rúk vtisol niekto z Danteho personálu. Dante mal ruku okolo jej pliec, jeho vlastný čaj ignorovaný na konferenčnom stolíku. Košelu mal dole. Bodná rana na jeho boku bola vyčistená a obviazaná. Elenine oči sledovali modriny, ktoré už tmavli na jeho trupe od Petrovových úderov. Jednej sa jemne dotkla. Boli to strašne? Zmohol sa na slabý úškrn. Zažil som horšie, potom mäkšie. Stálo to za to. Zachránili sme ho. A vy? Odmlčal sa. Oči mu žiarili niečím úprimným. Boli ste neuveriteľná dnes večer, Elena. Začervenala sa a pokrútila hlavou. Bola som vydesená. Stále ste konali. Bez vás by Petrov možno vyhral. Prstami jej nadvihol bradu, aby sa uistil, že stretne jeho pohľad. Nie veľa ľudí sa dokáže pozrieť do očí svojim najhorším obavám a pretlačiť sa cez ne. Vy ste to dokázali. Elena cítila, ako sa jej uvoľnila slza. Urobila som to len preto, lebo som nemohla dovoliť, aby vás zabil, zašepkala. Priznanie viselo medzi nimi, ozvena toho, čo vyhlásil v aute. Danteho palec jemne zotrel slzu z jej líca. Naklonil sa a vtlačil jej nežný bosk na čelo. A ja nemôžem dovoliť, aby sa vám niečo stalo. Dnešná noc mi to dokázala viac než kedykoľvek predtým. Elena pri teple jeho pier na svojej pokožke zavrela oči. Zdvihla tvár a neváhala ani sekundu, kým objal jej tvár a jemne ju poboskal. Skutočný bosk. Mäkký a plný všetkých nevyslovených emócií medzi nimi. Elena vzdychla proti jeho ústám,
Ruky sa jej ovinuli okolo jeho krku. Bolo to prirodzené ako dýchanie, rozplynúť sa v ňom. Keď sa oddelili, Dante si oprel čelo o jej. Je mi to ľúto, zamrmlal. Za čo? Opýtala sa. Oči hľadali jeho. Tie búrlivé oči teraz spokojné, naplnené nestráženou náklonnosťou. Za všetko. Za to, že som vás vystavil nebezpečenstvu. Za to, že som vám plne nedôveroval, keď som mal. Za to, že som vás odtláčal, keď všetko, čo som chcel, bolo pritiahnuť si vás bližšie. Hlas sa mu zasekol. A Elena si uvedomila, že toto bol Dante vo svojej najzraniteľnejšej podobe. Jej srdce sa naplnilo empatiou a láskou. Obaja sme robili chyby, povedala. Mala som byť úprimná ohľadom Marca. Len som sa bála. Viem, odpovedal. Strach viedol aj príliš veľa mojich rozhodnutí, ale takmer vás stratiť. Odmlčal sa, záblesk bolesti v očiach pri tej spomienke. Ujasnilo mi to jednu vec. Už takto nechcem žiť. Elena mu odhrnula prameň vlasov z čela, prsty sa jej zdržali. Čo tým myslíte? Dante sa nadýchol, ako by zbieral odvahu. Tento život, moje impérium, ako to nazval Marko. Nič to neznamená, ak ma to stojí každého, na kom mi záleží. Odmlčal sa. Premýšľal som, ešte pred dnešným večerom, o vykonaní zmien. Diverzifikácii legitímnych podnikov, ustúpený od krvi prelievania. Možno Petrovou, odchod kúpi trochu mieru. Ale vždy príde niekto, kto zaujme jeho miesto. Nemôžem to robiť navždy. Elena počúvala, úžasnutá a plná nádeje. Naozaj Dante Giordano zvažoval koniec svojej vlády v podsveti? Zmohol sa na krivý úsmev pri jej výraze. Netvárte sa tak šokovane. Nehovorím, že môžem prepnúť vypínač a stať sa svetcom. Ale pre vás môžem sa pokúsiť byť lepším mužom, než tým, ktorý vtrhol do tej kaviarne v žiarlivom zúrivosti. Prešiel hánkami po jej líci. Spôsobujete, že chcem byť lepší. Od dverí sa ozvalo slabé uchechtnutie. Obaja sa otočili a videli Marca. Omámeného, ale bdelého. Opieral sa o rám s dekou okolo pliec. Musí to byť liekmi, lebo by som prisahal, že som práve počul neslávneho Danteho Giordana hovoriť o plánoch na dôchodok. Doťahoval sa chraplavo. Elena cítila, ako sa do nej vkrádajú rozpaky, ale Dante sa len uškrnul. Choď späť do postele, Ruso. Odpočúvanie sú zlé spôsoby pre hostia. Marko zasalutoval na prázdno. Fajn, ale ak to za niečo stojí, ak urobíte, ako hovoríte Giordano, možno si naozaj zaslúžite tú budúcnosť, ktorú vy dvaja chcete. Jeho oči významne preskakovali medzi nimi. Postarajte sa o moju sestru, alebo sa budete zodpovedať mne. Napriek svojmu zmlátenému stavu, Marko zvládol ušklabok, ktorý bol takmer priateľský. Dante vážne sklonil hlavu. Máte moje slovo. Spokojný, Marko sa odšuchtal späť do svojej izby. Elena vydýchla a oprela sa o Danteho bok. Prvé svetlo úsvitu sa vkrádalo do miestnosti. Malovalo všetko do jemnej sivej. Vonku začal bubnovať dážď. Ďalšia prehánka z doznievajúcich búrkových mrakov. Poďte, povedal Dante. Vstal a ponúkol jej ruku. Chcem vám niečo ukázať. Zvedavá Elena vzala jeho ruku. Viedol ju cez sklenené dvere na širokú terasu, ktorá mala výhľad na záhrady sídla. Svet voňal v skorom svetle sviežo a novo. Padal jemný dážď. Kvapky sa držali na listoch a zábradli. Rosili im tváre. Elena sa pri chlade mierne zachvela, ale Dante jej ovinul ruku okolo pása a pritiahol si ju blízko pod mierny previs, kde stáli. Spolu hľadeli von, ako sa slnko predieralo nad obzor. Zlaté lúče prenikali cez ľahký dážď. Bol to krásny pohľad, prísľub nového dňa. Raz ste mi povedali, že neznášate dážď, povedala Elena ticho, spomínajúc na letmú poznámku, ktorú vyslovil v pochmúrny deň v kancelárii pred dlhým časom. Dante vydal nízke zabručanie. To bolo predtým, ako som mal s ním spojenú dobrú spomienku. Elena naklonila hlavu. Ktorú spomienku? Usmial sa na ňu zhora. Tú noc, keď som vás sledoval. Akokoľvek bolestivé časti z toho boli, bola to noc, ktorá všetko zmenila.
Noc, keď som si konečne priznal, čo pre mňa znamenáte. Elena cítila, ako ju znova štípu slzy, ale tentoraz boli šťastné. Chvíľu som si myslela, že pre vás neznamenám nič, okrem výplatnej pásky. Dante ju jemne otočil k sebe. Dážď kropil jeho tmavé vlasy a jej ramená. Ste pre mňa všetkým, Elena. Výplatná páska alebo nie. Či som mafiánsky boss, alebo len muž, ktorý sa snaží byť vás hoden. Jeho slova, úprimné a trochu drsné, ju nechali bez dychu. Položila ruky na jeho. Nikam nejdem, sľúbila. Milujem ťa, Dante. Bolo to prvýkrát, čo jeden z nich vyslovil tie 3 slova explicitne a ich vyslovenie pôsobilo ako uvoľnenie poslednej váhy v jej hrudi. Danteho oči sa zaleskli. Vtiahol ju do ďalšieho bosku, pomalého a hlbokého, zatiaľ čo jemný dážď okolo nich padal ďalej. Tento bosk chutil po slaných slzách a nových začiatkoch, po dodržaných sľuboch a tých nových. Za nimi sa slnko konečne vymanilo z mrakov a vrhalo dúhu cez zvyšné mrholenie. Elena a Dante zostali v objatí, nevnímajúc nič iné. V tom dojímavom okamihu boli nemilosrdný mafiánsky kráľ a jeho kedysi opatrná sekretárka len 2 ľudia, ktorí sa milujú stojaci spolu. Zatiaľ čo sa odvíjal úsvit novej kapitoly v ich životoch. Spolu a bez strachu z akýchkoľvek búrok, ktoré môže priniesť budúcnosť.